Meste je miesto, kde úsmev má tvár, kde každé zviera je malý dar. Dog shopy nájdete tam, kde nechcete. Miesto, kde sa o psíkov starajú s láskou. Struc turde psi wellness užívajú, kde ruky hľadia a srdcia hrejú. Miesto, kde sa o psíkov starajú s láskou, kde každý odchádza s iskrou a krásou. Tu nejde len o strih a štýl, tu každý chod má svoj cieľ a zmysel chvíľ. Kde špinavý pes vchádza a model vychádza, kde chatu sa vracia a strach sa strácia. Chlpy nájdete tam, kde nechcete, no smiech a slobodu tu nájdete, vždy chcete. Dog shopy, dog salon, Čikislav volá vás. Miesto, kde láska je na prvom mieste zas. Príďte a uvidíte na vlastné oči, že starostlivosť tu mení dni aj noci. Čikislav psík plevom čivavom od malička k srdcu padla. Malý symbol odvahy, čo každého zvládla. Prezývka trhač, keď bránil svoj svet, bol trocha agresívnejší a vyjadroval svoj názor hneď. No keď už nakúkola osoba sa mu páčila, ľahol si ďalej odpočívať, dôvera víťazila. Martina a on vyletí spoločne snom, priniesli miesto, kde láska je dom. Pri narodení syna Nikolasa bol rodina vášeň, príbeh to je náš cieľ a rol. Meno vymyslela mamina Martiny v ten čas a dnes ten príbeh píšeme s vami záverečný refrén. Čikislav, to je náš svet, kde každé zviera dostane viac než len vzhľad späť. Tu láska je prvá, tu bije ten hlas, ktorý hovorí: vaše zviera je rodina pre nás.